občianskeho združenia Hradiska na tomto slávnostnom odhalení našej informačnej tabule, ktoré sa týka týchto dvoch hrádkov. Tento, čo je nad nami, sa volá Skala, a ten sa volá Hrádek. V prvom rade by som privítal pani starostku obce Hatné, ktorej patrí vďaka za to, že nám pomohla spolu zorganizovať celú túto akciu. Potom samozrejme, že obec Hatné sa finančne podieľa na financovaní výroby aj osadenia tejto tabule, takže za to patrí jej veľká vďaka. Takisto by som chcel privítať našich vzácnych hostí, pána Moravčíka, Jozefa Moravčíka, ktorý bol celé roky archeológom Žilinského múzea, aj pánov Olšovského, pána Zemančíka, ktorí boli členmi jeho archeologického krúžku a ktorí vlastne v minulosti robili v rámci celej tejto Marikovskej doliny archeologické výskumy a im vďačíme za to, že veľké množstvo rôznych zaujímavých nálezov sa nám zachovalo dodnes a že neskončili niekde v rukách nejakých detektoristov a vykradačov, ktorí potom následne sa sem vrhli a to, čo sa nezachránilo, tak vlastne bolo vykradnuté. Chcel by som vám v krátkosti predstaviť naše občianske združenie. Máme takú internetovú stránku, ktorá sa venuje hradiskám na Slovensku, lebo sme zistili, že vlastne nikde sa nedá o týchto hradiskách nič zaujímavé dočítať, tak sme sa do toho pustili my, nejakým spôsobom sme ich začali zhromažďovať, začali sme ich aj navštevovať, fotiť a tak ďalej, ale zistili sme, že chýba to asi to najdôležitejšie, to znamená, že priamo na mieste, kde tie hradiska sa nachádzajú, tak človek vôbec, keď tam príde, tak ani nevie, že to je hradisko, pretože je to niekde v lese, nejaký kopec, kde je nejaký síce val, možno zachovali, ale keď sa v tom človek nevyzná, tak si ani neuvedomí, že to je niečo staré a že to postavil kedysi človek. A my vlastne by sme práve týmito informačnými tabulami chceli dosiahnuť to, aby ľudia v obci, ktorí tam žijú a samozrejme aj turisti, aby si uvedomili, že aké významné lokality v tej obci sú a že tam teda žili nejakí naši predkovia, ktorí pred 1200 rokmi a podobne budovali takéto významné opevnenia, ktoré boli centrami remesiel, na ktorých bývalo vlastne tá najvyššia vrstva obyvateľstva, bývali tam obchodníci, remeselníci, toto všetko na tých hradiskách sa archeologicky zdokumentovalo a chceli by sme teda, aby ľudia si aj vedeli trošku predstaviť, ako tie hradiska kedysi vyzerali, takže robíme také veci, že sa púšťame do nejakých krézieb, aby vizuálne si ľudia vedeli predstaviť, ako také hradisko mohlo vyzerať. Túto informačnú tabulu, toto je naša 4. informačná tabula, my sme s tým začali vlastne na jar tohto roku, prvú sme dali do Marikovej na hradisko Šimunky, potom sme dali do Pružiny na hradisko Mestiska a minulý mesiac sme boli v Modre, toto je vlastne 4. informačná tabula. Čo sa týka našich plánov do budúcnosti, tak po dohode aj s pánom Žilovcom tu nás Prostného sme sa dohodli, že vlastne budúci rok na jar budeme dávať informačnú tabulu na ďalšie hradisko a to je Prostné Zlatý Kôň, to bolo vlastne keľtské hradisko a potom bolo tam aj obetisko puchovskej kultúry a tam by sme tiež chceli dať vlastne na jar ďalšiu informačnú tabulu. Čiže to je, čo sa týka takých najbližších našich plánov. Ja by som teraz požiadal nášho žreca Čenda, aby takýmto slovanským spôsobom má v ruke picí roh, ktorý Slovania používali pred 1200 rokmi na pitie medoviny. V tom rohu má naliatú pravú staroslovanskú medovinu z Trnavy. Takže keby si nejako odhalil tú tabulu a... Do mene Bogom naším, predkom naším, že nám tá tabula, aby si vydržala. Škoda je, škoda.
Tak to nereže, to čo máš na ruky? Na brus. To má pre deti noží. No, takže pár slov k tej tabuli. Je tam samozrejme podrobný text, to si všetci prečítajú v ľavej časti. Sme to spravili, inak grafickú stránku mal na starosti náš člen Miro Bros, člen nášho združenia. Spravil to tak, že na ľavú stranu dal vlastne obrázok a aj text k tomuto menšiemu hrádku, ktorý bol zrejme významnejší v minulosti. Na pravú stranu dal zase skalu a tu na do stredu vyrobili sme, zase ďalší náš spolupracovník Tomáš Humaj, ktorý tiež sem prišiel, tam zdvíha ruku. Vie veľmi pekne kresliť, takže vlastne pre nás namaloval takú, dá sa povedať, fiktívnu alebo romantickú predstavu vzhľadu týchto dvoch hrádkov, ktorá je vytvorená podľa starej legendy a mnohí z vás, čo sú z Hatného, ju aj poznajú, teda, ktorá sa zachytila ešte v 19. storočí a potom v roku 1930 ju zverejnil Štefan Janša, ktorý tu kedysi robil výskumy. A síce, že údajne mali byť tieto dva hrádky spojené v minulosti s nejakým koženným mostom. No, to sa samozrejme archeologicky nepodarilo doložiť, dokonca pán Moravčík nám povie k tomu niečo bližšie, ale myslím, že ani neboli v rovnakom období osídlené, alebo sa to nepodarilo dokázať. Ale tá legenda sa nám veľmi páčila a vlastne na základe toho my sme tak ako zviditeľnili tú legendu a sú tu obidva tie hradky nakreslené a spojené s takým niečím, čo teda by sa dalo považovať za kožený most. Ešte jedna zaujímavosť, čo by som chcel povedať, na ktoré nás upozornila Stanka, spolupracovníčka naša, že v juhoslovanskom jazyku sa slovo hata alebo gata používalo aj na označenie koženého, z kože spleteného mosta. Myslím, že tak to bolo. Čiže teoreticky možno, že je niečo pravdy na tom, že nejaké dve časti týchto buď hrádkov, alebo aspoň dve časti brehov, že boli spojené mostom vyrobeným z kože, ale skôr si myslím, že ak to bolo spojené, tak jedine z jedného brehu na druhý, akože normálny mostík. Ale legenda hovorí, že boli teda hrádky pospájane, tak takto sme ich aj nakreslili. Čiže tu nám máme ešte zo pár obrázkov nálezov z Hatného, ale nepodarilo sa nám veľa tých obrázkov zachytiť. Zaujímavosťou týchto dvoch kresieb je, že toto vlastne zachytáva, ako vyzerali tie hradky v 30. rokoch. V 30. roku tu bol Štefan Janšak, ten ich obidva nakreslil, tu ich aj zameral, tu nám máme normálne tak geodeticky to zamerané, vrstevnice sú tam. Vrstevnice, je to tam krásne zakreslené. Čiže to sú dosť také hodnotné veci a inak Janšak tam aj zaujímavý taký fejtón napísal, že ako sem prišiel a ako tu, ja neviem, že cesta ešte ani neexistovala, ako sa na ňo ľudia pozerali, že ho tak nedôverčivo, že čo to tam nejaký blázon kúta v tej zemi a je celkom zaujímavé si to prečítať. No a čiže takto sme to vyrobili. Dúfam, že tá tabula vydrží čo najdlhšie, že sa nestane obeťou nejakých nájazdníkov a že čo najdlhšie nám bude slúžiť všetkým. Chcel by som teda ešte poprosiť pána Jozefa Moravčíka, že by nám povedal po odbornej stránke, po tej archeologickej stránke niečo bližšie k týmto dvom hrádkom, že vlastne čo sa tu zistilo. Ďakujem pekne. No, tak vy ste vlastne hovorili o tom, čo sa tu teraz našlo. Ja poviem, že prečo to nemohlo byť spojené. Táto skala, čo je pred nami, je staršia, čo sa týka osídlenia, ako ten hrádok za nami. Tu už v období mladšej doby, neskôr doby kamenej sa ľudia zdržiavali, potom hlavne v dobe bronzovej, kdežto toto oproti je hlavne púkovská kultúra a stredovek. V púkovskej kultúry tu bolo zrejme osídlenie najintenzívnejšie na tejto strane a v stredoveku možno tu stál malý hrádok miestneho feudála Juraja z Hatného, ktorý dostal v roku 1436 Budatínsky zámok, Budatínsky hrad od Žigmunda, kráľa uhorského, a Hatňanskí sa vlastne stali majiteľmi až do začiatku 16. storočia. Potom prešli do majetku Suňogovcov, lebo posledný z Hatňancov bol Peter a ten zomrel ako dieťa ešte, ako mladý. A preto Suňogovci potom sa stali hlavnými majiteľmi. A Juraj z Hatného bol prvý, ktorý mal Budatínsky zámok. A
A je pravdepodobné, že jeho sídlo bolo práve tu, na tomto mieste. Lebo týchto stredovekých hrádkov nemáme až tak veľa na Slovensku, hlavne na severnom Slovensku, ale pokiaľ máte spojenie mena a opevnenia dohromady v jednej lokalite, tak je viac ako pravdepodobné, že to bolo sídlo toho pána, ktorý dostal tento majetok. Podobní boli aj Súňogovci z Jašenice. Tam máme tiež opevnenia, tiež zrejme pochádzajú odtiaľto, ale prepojiť tieto dva objekty časovo sa nepodarilo. Doteraz tie nálezy teda nehovoria, že by boli časovo zhodné aj odtiaľ a odtiaľ. Čiže spojenie týchto dvoch častí nejakým tým mostom teoreticky možné to bolo, ale nebolo dôvod. My máme takýto problém v Žiline, kde je tradícia, že farský kostol bol spolu so sirotárským kostolom spojený chodbou. My sme tam robili výskum v 93. a 95. roku. Z hĺbky 5 metrov sme robili na námestí chodby, aby sme tam nenašli. Žiadne prepojenie neexistuje. Pretože farský kostol je z 13. storočia a sirotár je z 18. storočia. Prečo by dva kostoly, ktoré medzi nimi je 500 rokov bez malý rozdiel časový, spájali? Nemá to logiku. Čiže tu je niečo podobné. Logicky by bolo možné to zdôvodňovať vtedy, keby obidva boli časovo zhodno osídlené. Ale oni zrejme prechádzali jedného kopca na druhý. Raz boli tam, využívali tú terénnu situáciu. Dneska sme boli v Maríkovej na jednom hrádku, alebo opevnení, ktorý má osídlenie od neolitu vlastne na Stolinovej kamenej, až po 9. alebo 10. storočie. Ale zase tam sú vždy hiaty. Nikdy to nemáte tak, že to bolo osídlené od prvého dňa, keď sa tam ľudia objavili, až do toho posledného, keď to zaniklo. Vždy sú tam určité medzery, ktoré nemôžete dokázať, pokiaľ sa nenájdete presne archeologicky doložiteľné nálezy. A toto je presne tento istý prípad. Vďaka vám, teda, že ste sa takéhoto niečoho ujali, že toto nezapadlo do zabudnutia, aj keď nemôžeme všetko presne vysvetliť, ako to vlastne v tej minulosti prebiehalo. My sa len domnievame, nájdete určité predmety, určité črepy, ktoré viete zhruba časovo zaradiť. Neviem keď povedať, že či to bolo presne povedzme začiatku storočia, polovica storočia alebo koniec storočia. Niekedy sa to presne nedá. Dokonca v tom najstaršom období sa odhadujú na 1000 ročia. Nedá sa to presne. Teraz sa používajú nové metódy, hlavne dendrochronológia a podobné, kde sa dá datovať dokonca na roky. Ako príklad vám uvediem, momentálne je taká situácia, že Buťažínska väža, ktorá vznikla určite v polovici 13. storočia, pochádza z konca 15. storočia. Pretože sa našiel kus dreva, ktorý je z roku 1583, 1483 vyrúbaný. Posledný letokon je k tomu roku taký. Čiže celá tá väža bola niekoľkokrát prestavovaná a to, čo vidíme dneska, je až niekedy z novoveku vlastne, nie sú od 13. storočia. Čiže keď si to takto spätne spojíme s tým, čo máme tu pred sebou, tak máme tu dve pamätihodné miesta, ktoré tvoria históriu súčasnej obce, ale nemôžeme presne povedať, že to, čo sa tu traduje, že to je skutočne všetko pravda. Ale musíme si to vážiť, že tu vôbec niečo sa zachovalo a netreba dovoliť, aby sa to nejakým spôsobom zničilo. Pretože, ako viete, kde je aký kúsok kameňa, tak kde sa tam zavrtajú geológovia a kde sa tam ťaží kameň na také alebo spracovanie. V mestečku máte hrádok, ktorého zostala len tretina. Pôvodné opevnenie tam sa našlo, robil tam výskum pán Kovala, bola keď ešte 60 rokov, našiel tam opevnenie, našiel tam nálezy, pekne dokonca spony sa tam našli, ale z toho hrádku nič nedostalo. Tam je jedna skalná stena, niečo podobné ako je na tej širokej. Takže treba sa takýmto veciam venovať, aby sme aspoň niečo si zachovali z tej minulosti. Ďakujem vám za pozornosť.